Plynu! Zatvori ne. Vlog, dnešný vlog. To je video. Dnešný vlog, ťahanie. Tak ide! Pána Maria. To je dielo. Píči. No čo? Tak je v patečke všetko. On je to debila robiť. Stai tu, pelino, non te la stai qui poi. Hanno toccato la telefonista che deve venire dal tenore del pregare una vita. Hanno visto che dato questo che si può fare. A čo tu? Čo to za problém, že akože nemôže ísť Peťo? Prečo? Možno zajdeš ešte aj tam. Vnímaj, možno zajdeš aj do polnice. Písio, dávaj! Písi, toto bude video, kámo, Terry. Písi. Písi, lebo s problémom, ne? Písi, to. Je. To je sranda, pošto. Toto vam vrati. Ono ju hore mušilo urvati. Čo mušilo? Ono ju hore mušilo urvati po peti tak je mišlo. Ale te ja vidu, keď pridam štirku ovde, ja Dobre, čo? Radi, ne? To je teraz čo za rýchlosť? Kirka. A potom. To už tu sme mali mať 25. Menšia porucha za trkvišťan, ale bez problémov. Došli sme, naozovka Níšek musí nás ťahať druhý traktor. 70-40. Ty kokos, ale toto... Máme to ide. Ty vole, toto už je iné kapodávko. Pána Maria. Toto je iný ťah trošku, no. Jak to tak? Peter. 73. To ani podaj vozy, Peťa. Toto je tu na rovinu, ráte to. Klobúk dolu taký traktor, 70-40 nemá problém, aj ťahať. Pána Maria, na teku ide to tam. Je to
Ale zapalí sa. Ideme si rýchlejšie, ako keby ideme na ňom, no ale... Je to šalenota, no.